Presne toto a ešte veľa viac práve tu a teraz začíname. Chováme pre krásu, úžitok a potešenie. Poznáte niekto túto frázu? Táto fráza sa nachádza v jednej veľmi starej knižke, ktorá spôsobila to, že ja dnes nie som murárom, ani lekárom, ani informatikom, ale som poľnohospodárom. Tej knižke som za veľa vďačný. Ja som ju študoval ešte predtým, než som vôbec vedel čítať, písať a počítať. Obrázky som poznal úplne naspamäť. Patrí jedno veľké ďakujem pánovi Vladimírovi Malíkovi, ktorý sa na nej podielal. Pani Dobrovodskej, ktorá tam nafotila úžasné fotky, ktoré sú ešte stále čierno-biele, ale ja som ich žral. Poznal naspamäť, kde sa ktorá nachádza. Ako náhle som teda doštudoval to písanie, čítanie a počítanie, tak už som robil biznis plány, koľko králikov potrebujem, koľko sena bude treba, koľko jadra, koľko klietok a podobne. Takže ja tej knihe ďakujem úplne za všetko. Ďakujem aj za to, že ja som v živote spokojný a robím to, čo som si vlastne od malička vysníval a dúfam, že viac nás je takých. V každom prípade toto je ona. Možno ju viacerí máte, tak toto už je úplne, že babka na nej vidieť, že doslova tá je zničená s tým čítaním a listovaním. Tá vôňa, tá sa nedá zameniť. Ale prečo takto začínam? Vítajte pri prvom videu RS Farmy. A práve tie pocity, čo som ja zažíval pri tejto knihe, dúfam, že navodíme našimi videami a vďaka tomuto YouTube kanálu niekomu z vás. Že tak ako táto kniha zodpovedala veľa mojich otázok a naštartovala také môj záujem o chovateľstvo, tak pevne verím, že tento YouTube kanál spôsobí to isté. Že vám odpovie na veľa vašich otázok, že budeme preberať témy, ktoré zaujímajú vás a že celkovo toto chovateľstvo na Slovensku posunieme trošku ďalej. Na tomto kanáli sa vám budem pokúšať vysvetliť chov jednotlivých druhov zvierat, čo, prečo, na čo sa deje a tak ďalej a tak ďalej. V každom prípade, čo môžete vy spraviť pre nás, je dajte odber na tento kanál, dajte nám like, ideálne vždy ešte pred videom, aby ste nezabudli, lebo algoritmy YouTube sú neúprosné. Odber, like a ak nám zanecháte nejaký komentár, môže byť kľudne s tým, čo by ste radi v tom následujúcom videu videli, alebo v niektorom neskoršom, tak nás posunete ďalej vo vyhľadávaní a čím viac hliadnutí, čím viac odberateľov a podobne, tým viac to bude mňa hnať a tešiť robiť to, čo ma baví a sprostredkovať to vám. Čiže predstavím vám RS Farmu, naučíme vás chovať sliepky, ale čo dnes, na čo sa dnes pozrieme? Chováme pre krásu, úžitok a potešenie. Dneska začneme s tým bodom 2 a to je úžitok. Dnes sa pozrieme, ako spracovať brojlerové kurča. Ono to platí kompletne pre rôznu hydinu a pozrieme sa na to, ako pitvať hydinu. Veľa z vás chová, veľa z vás je začiatočníkov a vždy sa s tým stretnete. Proste príde deň, kedy nastane porážka a potrebujete hydinu aj spracovať. A je to boj. V tomto videu si detailne ukážeme, ako postupovať pri pitvaní pekne, pomaly, zreteľne a garantujem vám, že keď budete podľa neho postupovať, tak sa z vás po 30 kusoch stanú majstri a pôjde to jedna radosť. A keď sa to naučíte, tak sa nám hláste, lebo takých ľudí nikdy nie je dosť. Mňa to kedysi naučila moja babka, ja som to naučil moju manželku a verím, že teraz to možno naučím časť verejnosti. Takže vitajte a zabávajte sa chovateľstvom. Poďme na to.
Teraz sa pozeráte na kuriatka vo veku necelých 8 týždňov. Takto v živom sa ich váha pohybovala na úrovni zhruba 3,3 kg. Kuriatka odchovávame do vyššej váhy a teraz prejdeme na samotné pitvanie. Tak, teraz sa pozrieme, ako vypitvať kurča. V podstate porazené kurča začíname tým, že si uvoľníme hrvol. Hrvol sa nachádza na tejto strane v úrovni krku. Musíme si narezať kožu. Následne si spravíme otvor a hrvol je toto tu prilepené o túto stranu. Uvoľníme si ho od kože jemne, aby sme ho neroztrhli, ale on zase je v celku pevný. Takže teraz držíme hrvol, toto je hrvol. Hrvol ide do kvázi tráviacej rúry. Následne, keď sliepka sa nažerie, alebo kurča sa nažerie, touto trubicou putuje krmivo do hrvola. Nachádza sa tu ďalej aj dýchacia trubica, tá je taká vrúbkovaná, podľa toho ju rozoznáte, tá zase ide do plúc. Obidve trubice si podoberieme prstom. Chce to trošku silu. Dáme si pod ne prst a teraz ich uvoľníme z tejto strany krku. Vlastne ich vytiahneme takto pekne. Šup. Dýchacia tráviaca. Keď sa pozriete detailne, dýchacia je jemne vrúbkovaná, taká aj na dotyk taká tvrdšia. Tráviaca je mäkká, normálne ako črevo. Tak, pokračujeme tým spôsobom, že si chytíme hrvol s trubicami a ide nám teraz o to, aby sme ho uvoľnili v tejto prechodovej časti. On smeruje do žalúdka. Tu si ho musíme uvoľniť, aby sme ho z druhej strany následne dokázali vytiahnuť a neutrhlo sa nám to. Čiže snažíme sa to tu trošku uvoľniť, ono cítite, že naraz to povolí a potom si aj ukážeme so žalúdkom, ako to vyzerá, keď je to uvoľnené. Tak, už to je uvoľnené. Často sa stane, že dýchacia sa uvoľní hneď, čiže len ju tu necháme a vyťahneme potom druhou stranou. Teraz kurča si otočíme a ideme uvoľniť črevá. Potrebujeme si ho v tejto časti narezať opatrne. Prvá ide pokožka, teraz je narezaná pokožka, pod ňou sa nachádza blana a pod ňou sa nachádza tuk. Potrebujeme sa dostať až ku črevám. Teraz sme prešli cez blanu a teraz už sa nám ide narezávať tuk. Takže narezávame, až uvidíme, že to je. Už tam dokážeme strčiť prst. Trošku si to roztvoríme. Spojíme až pri rytný otvor. Následne k prsiam. Tak, pozor na čreva, aby sme si ich nenarezali. Tak, ďalší krok. Uvoľniť tieto bočné tukové zásoby. Jeden, druhý od čriev. Táto strana ide podstatne ľahšie, nakoľko tá už nedrží skoro na ničom, ale táto strana je chytená o žalúdok. Takže uvoľníme si túto. Nebáť sa pritlačiť na vrch, aby sme to pekne obišli. Tak, to odtrhneme, už je uvoľnené. Ideme na druhú stranu. Tak, takto si to celé podoberieme, až cítime, že vlastne takto nám prejde prst. Toto je žalúdok. A teraz si tento tuk strhneme zo žalúdka dole. Nebáť sa toho, normálne si to odtrháme a tým pádom nám tuk zostane na tomto boku v kurčati. Nevytrhneme ho von, ale tu máme jeden tuk, druhý tuk už uvoľnený. Teraz vytiahneme si trošku čreva, aby sme si spravili priestor. Chytíme si žalúdok, ten sa nachádza tu, je to taká hruda zvláštne sfarbená. A teraz ideme vytiahnuť tú tráviacu trubicu, ktorá sa nachádza tu. Môže zvýšiť trošku. Pridržíme si, aby sme to neroztrhli. A teraz je to dôležité, že sme si to dobre uvoľnili a vlastne takto sa nám to pohybuje a spravíme len to, že takto vyťahneme ten hrvol aj s trubicou von. Ešte nám tam zostala dýchacia, dáme ju von. Ešte si uvoľníme čreva
A teraz dôležité. Úplne v zadnej strane brušnej dutiny sa nachádza srdce a pečeň. Tu teraz potrebujeme dostať von, ideálne bez toho, aby sme ju roztrhli. Čiže strčíme ruku dovnútra, chytíme srdce, to si uvoľníme, to budete cítiť, že sa povolí, že ho kvázi utrhnete od tej kosti a srdce je napojené teraz už máme srdce povolené, ale ešte stále sa drží o pečienku a pečeň je tiež prirastená vlastne k chrbtici. Čiže rukou pôjdeme pod pečeň a vytiahneme to všetko von. Ak sme šikovní, tak pečeň neroztrhneme a zostane tam srdiečko pripojené, tak to sa nám teraz rovna nepodarilo, ale v 90% sa nám to podarí. Ďalší dôležitý krok je od pečene odstrániť žlčník. Žlčník sa nachádza zo spodnej strany, je to táto sranda zelená, veľmi dôležitý orgán a spravíme to následovne. Inak je to veľmi dôležitá časť, lebo ak by sme ho porušili, žlč je extrémne horká, keby sa vám to podarilo všetko poriadne povyumývať, aby ste nemali kurča alebo pečeň horkú. A hlavne strašne aj farby na zeleno. Chytíme si pečeň do ruky a žlč jednoducho radšej s troškou pečene odrežeme mimo, hotovo. Pečeň máme voľnú, hodíme k tomu srdiečko, to už máme spracované. Teraz máme tu tráviacu trubicu kompletne. Toto bolo pri zobáku, to je hrvol, ktorý ide do žalúdka, čreva a končia, nechcem byť vulgárny, ale v zadku, kde si to pekne vyrežeme pekným oblúkom, aby sme všetko odrezali. Tým pádom je kurča vypitvané. U nás sa žalúdok nespracováva, lebo je strašne maličký, takže my ho likvidujeme a takto už je kuriatko hotové. Potom si ho umieme, minimálne 12 hodín necháme dozrieť mäso a môže ísť na kuchynskú úpravu alebo do mrazáku. Prípadne si ho vieme rozporcovať, to si ukážeme na budúce. Teraz si ešte, kto má chuť na žalúdok, tak si spracujeme žalúdok. Takže žalúdok. Na jednej strane uvoľníme, na druhej strane uvoľníme. Odstránime z neho tuk, ktorý potom likvidujeme. Rozrežeme ho, roztvoríme. Ja to rýchlo vyumývam. A dôležité je stiahnuť túto časť, tento epitel, ktorý tvorí vnútro žalúdku. Pekne ho takto odstránime. A žalúdok máme krásne čistý, vhodný na kuchynskú úpravu. Takto vypadá spracovaný žalúdok, ktorý kupujete v obchode. Dáme ho do chladenia. Odstránime. Kurča vyumývame. Ako sme hovorili, zachladíme a máme hotovo.
hodiny ráno, video pripravené, vy už ste ho videli. Tak teraz čakám vaše komentáre, dojmy, pojmy, pocity, nápady. Budem sa tešiť, nezabudnite like, odber a na budúce dovidenia.